Možno, že vám jar zbehne tak rýchlo, že ledva si to uvedomíte a už je odkvitnutá. Vďaka tohtoročnej májovej potulke to môže byť úplne inak. Ukážeme vám tie najkrajšie, najzaujímavejšie a najexotickejšie kvety, stromy a parky okolo vás. A dokonca aj také, ktoré nikdy neodkvitajú, ba dokonca sa vyskytujú v tomto zábere.